Poď so mnou vystúpiť zo zabehnutých kolají. Indické dobrodružstvo je už za chvíľočku tu. 23. apríla vyrážame na 14 dní. Skupina sa už tvorí a zostáva ešte pár voľných miest pre tých, ktorí cítia, že majú ísť. Odlietame z Viedne a postupne sa presúvame do úplne iného sveta. Iná kultúra, iný vzduch, iný pohľad na život a aj na smrť. India je krajina kontrastov, chaos aj ticho, krása aj surovosť. Miesto, ktoré ťa nenechá zostať rovnakým. Začíname v Agre pri Taj Mahale. Odtiaľ pokračujeme do Varanasi, najstaršieho nepretržite žijúceho mesta na svete. Mesta rituálov, ohňa a rieky. Plavba po Gange, Gáty, Manikarnika. Skúsenosť, ktorá ide hlboko pod kožu. Potom sa presúvame nočným vlakom na sever. Rishikesh, mesto jogy. Tu spomalíme a poženáme našu cestu védskou ohňovou ceremóniou. Pripravíme telo aj myseľ na cestu do Himalájí. Cesta k prameňu Gangy, dvojdňový trek, nádherná príroda, ticho, hviezdy, vrcholky 7000-oviek. Jednoduchosť, ktorá lieči. Počas celej cesty budeme cvičiť jogu, meditovať a pracovať s dýchom. Ochutnáme Indiu všetkými zmyslami a domov sa vracame obohatení hlbokými zážitkami. Ak cítiš, že ťa to volá, viac informácií nájdeš tu. Napíš mi.